Čo je podľa teba najväčšia finančná negramotnosť? Ľudia, čo chodia do roboty. To je finančne Ale negramotné. ľudia, čo chodia do roboty, zarábať peniaze a potom časť tých peňazí minú na to, aby sa tam najedli, lebo chodia do roboty. Akože myslíš, že z Na reštiky obed. obedy. No, ty ideš sa jebať do práce, zarobíš si nejakú výplatu za ten 8 hodín, čo si tam a 10% z toho rovno vyjebeš na jedlo, lebo potrebuješ ísť do práce a jesť. Akože si nemôžeš spraviť krabičku? To je aspoň jedlo, ale čo tí, čo chodia do práce a naspäť z práce taxikom. To je tiež next level shit, ty kokos. Ty ideš zarobiť peňažky, aby si ich potom niekde mohol minúť. A ty ich minieš na to, lebo ide zarobiť peniažky, aby si potom nemal peniažky? Čo? Proste poďme úplne najviac chip fuck do práce, nemiňme tie peniaze a potom ich miňme na niečo iné, ako ísť do práce. Kamonej, ja keď idem do roboty a späť do roboty, tak ja neminiem ani centa, lebo ja idem zarábať peniaze, nie miňať peniaze. Si predstav, že by si išiel, neviem, pracovať v Zare a prídeš do Zary a vrátiš sa s 3 kabelkami oblečenia a si taký, že ups, dneska som v minuse. Ale to robia niektorí. Ale tak oni tam majú zľavu. No a tak či tak proste, ja by som to nebral ako správne riešenie. Pracuješ v nejakom rezorte, dostaneš hodinovú mzdu a potom to všetko vyjebeš na to, aby si šiel do bazéna sa okúpať. Tie peniaze tam zarobíš a potom ich niekde minieš, ale neminieš ich rovno tam. K tomu ešte jedlu by som sa chcel vyjadriť, lebo ich sú budú ľudia strašne do mňa skákať, že ja si nechcem pripravovať, to sa neoplatí pre jednu osobu, tak si priprav na 2 obedy naraz a budeš im 2 dni za sebou jesť to isté, však to nikoho nezabilo. 15 obedov do mesiaca sa ideš nájsť, tam rovno vyjebeš 120 eur zo svojej výplaty za to, že chodíš do roboty. Dajte vedieť do komentárov, na čo podľa vás ľudia zbytočne vyhadzujú peniaze.